Vždy ma zaujímali príbehy, ktoré za tými číslami sú. Dedo zvykol typovať ešpezetku svojho prvého auta. Moja teta zasa číslo prvého spoločného bytu. A oco číslo dresu obľúbeného hráča. A ty dáš dátum našej svadby, že? Je jedno, ako ste sa k tým číslam dostali. Hlavne, že vás to baví. Loto prináša radosť hry už celým generáciám. Hrajte na predajných miestach či online. Najväčšia slovenská lotéria je Loto.